Priestory kultúrno-osvetového centra Holíckeho zámku ovládla v piatok 25. januára atmosféra ďalšieho spoločenského podujatia. Konal sa tu už 13. ples seniorov, ktorý v spolupráci s mestom Holíč pripravili členovia mužského speváckeho zboru Echo. V ich podaní rozoznela sálu v úvode večera pesnička, ktorú pre túto príležitosť zložil a otextoval Ladislav Michálek. Po tomto originálnom privítaní pridal niekoľko úvodných slov jeden z organizátorov Stanislav Kubíček. Účastníkov prišiel pozdraviť aj primátor, s ktorým zavítali na plesové podujatie ďalší traja predstavitelia mesta. Keď sme organizovali tie prvé plesy, bola taká situácia, že sme sa skladali a niektorí boli proti tomu, ale našťastie bola výborná vedúca klubu Staňa Mrázová, ktorá nás podporila. Ja som mal určité skúsenosti, predtým som organizoval 15 školských plesov bývalej PTŠky, takže sme to zvládli a získalo to takú popularitu, že dneska v roku 2019 organizujeme 13. ples a tá 13. je asi šťastné číslo, pretože 13 rokov aj náš spevácky zbor už je na scéne. Po slávnostnom prípitku pozvala návštevníkov na tanečný parket malá dýchová hudba Rubín, ktorá sa už za ostatných niekoľko rokov stala neodmysliteľnou súčasťou holíckeho plesu seniorov. Reské melódie pesničiek boli zárukou neustále plného tanečného parketu. Zábava v sále neutichla ani počas prestávky, keď si kapela dala na chvíľu malú pauzu. Vystriedala ju heligónka a partia výborne sa zabávajúcich seniorov. Aj tohtoročný ples potvrdil, že seniori sa zabávať chcú a baviť sa vedia. Hoci mnohí sú už v pokročilom veku, na parkete to vôbec nebolo poznať. S chuťou si zakrepčili nielen pri ľudových pesničkách, ale tiež chytľavých hitoch populárnej hudby. Ako si užívate tento 13. seniorský ples? Výborne si užívame, ako vždy, veľmi sa nám tu páči, sme spokojní, všetko zatiaľ funguje. Prídete takto aj o rok? No, keď sa dožijem, tak áno. Vynikajúci, bavíme sa dobre. No a čo vám mám povieť? To je najlepšie, čo môže byť, keď sa človek baví. No. Takže spokojná s hudbou, s atmosférou, so všetkým? Určite sú spokojní. Vydržíte až do konca? Do konca. No, ja myslím, že je to úplne úžasné, pretože priestory sú nádherné, organizácia, super hudba, takže není čo vyčítať, je to parádna. Ste tu dnes poprvýkrát, alebo ste boli v minulosti? Nie, poprvýkrát. Prišli sme pozrieť na pozvanie a nebanujeme, že sme prijali. Boli ste súša zatancovať? Pravda, no však od začátku. Hudba hraje podľa vášho gusta? Áno, presne. Je to nádherné tady, jak tanec, tak večera. Skratka, pouštenie je tady, no. Krásne. Dobre. Všetko, budova nádherná. Tu je každý rok dobre. Chodím tu už 10 rokov. Neodchádzame, ale ne, páčilo. Práve, že páčilo. Dobrá je tu nálada, všetko, atmosféra, dobré. Samozrejme, že je tu dobrá atmosféra, všetci sa výborne bavia, tak to tu nejak usedím, no, hoci som teda tancovala, aj keď som povedala, že ako určite nie. Lebo ma strašne ako bolí kĺb, no jak už, ale môj známy priateľ z našeho speváckeho zboru mi hovoril, veď sa opýtaj, že kto tu nie je chorý, nech zdvihne ruku, takže nevieme, koľko rúk sa zdvihne, že málo asi. Popri samotnej zábave sa návštevníci plesu mohli samozrejme tešiť aj na tombolu. Sponzori a už neodmysliteľne i mesto Holíč boli opäť štedrí. Venovali viac ako 170 vecných cien.
I napriek tomu, že príprava takéhoto podujatia stojí seniorských organizátorov nemálo úsilia a energie, sú presvedčení, že organizovať ples pre všetkých skôr narodených má zmysel. Môžem konštatovať, že v okrese sme jediní, ktorý robí v takom meradle a v takom množstve. Ja verím, že sa ešte zoprieme a urobíme všetko preto, aby sme urobili našim seniorom radosť. Lebo keď vidím tú spontánnu radosť, jak sa ľudia bavia, takže cítim určitý záväzok. Tohtoročný ples si seniori užili, ako sa patrí. Ani po doznení poslednej pesničky sa im z príjemnej zábavy odchádzať domov ešte nechcelo. A viacerí sa rozchádzali až pred druhou hodinou nočnou.